4-4. Letára druhého setu a servis pre Žemnu. Chyba na úvod za 0-15. Štvrtá slovenská dvojchyba. Žemna, ktorý v úvodzovkách prispel Tromy. Opäť zlatovky dávame. Takže pohľad. Základe čiarov nesmie vidieť. 0,40, to je stav, s ktorým súvisia 3 breakbaly. Šance vrátia na úvodný break, druhého setu pre slovenskú dvojicu Zelené Križany. Zatiaľ naši hráči z troch hraných breakballov jeden premenili, 33% na úspešnosť. Žemna, prvú hrozbu straty poradia obracia. Ale Grega Žemna je zatiaľ do týchto chvíľ jediným hráčom, ktorý servis v tomto dueli stratil. Práve break pri Žemnovom podaní rozhodol o osude úvodného setu, tak sa môže udiať čosi podobné. A už je to realita. Martin Križan nekompromisný a dokonale prísny. V tej finále náze výmeny, takže druhú šancu na break Slováci premieňajú a vedú v druhom sete 4. Áno, tento break išiel presne v tom najlepšom čase. Musím pochváliť v tomto game aj Igora naozaj, hlavne v tejto poslednej výmene, ktorú teraz uvidíme. Zahral skvelý rytm, vidíte sa, ako ďaleko dobre umiestnil ho a aj tento volej na telo bol veľmi účinný. A Martin zahral bravúrny forehandový zabíjacký volej. Naozaj chalani teraz zabrali na plný plyn. Není blbý, síce dva kúsky víš, a neprekosne sa na ne. Lukáš by ich zhúpil a potom by měl problém ze sraň. Bolo to na druhom